Naša učiteľka Lubka pre našu triedu pripravila machové dobrodružstvo. Vyrobíme si machové kolektory, ktoré nám budú čistiť vzduch v triede. Prevádzať nás bude aj Katka Kresaňová. Je biologička, čiže vedecký biológ zaoberajúci sa machmi. A s ňou sme to vtedy začali skúmať a decka zistili, že machy sú taký skvost, ktorý nielen že zachytáva prachy zo vzduchu, tie, ktoré vlastne nič alebo málo čo zachytáva, ale na svojom povrchu si pestujú baktérie, ktoré ich premieňajú na výživu pre ne. Čiže oni ich nefiltrujú v zmysle ako filtre, ktoré sú v tých elektronických čističkách, ale oni ich normálne menia na pôdu. Ako tie machy sú fakt zaujímavé, to sú jedny z prvých rastlín, ktoré vyliezli na súš. Oni sú staršie ako dinosaury, sú tu dlhšie. To sú fakt akože jedni z prvých, ktoré dokázali prežiť na suši a v podstate v nezmenenej podobe vlastne vydržali doteraz. Oni žiadny ani koreň nemajú, oni len pakorienok, lebo nemajú cievne zväzky. To je práve tá ich superschopnosť, že oni vlastne každou jednou bunkou všetko berú. Aj tie prachové častice, aj vodu, aj všetko. A potom aj znečistenie a mnohé z nich sú naozaj ohrozené, chránené, citlivé, že to sú fakt také aj bioindikátory. Keby to boli vzácne druhy, tak vám ich nedovolím zbierať. Hypnum cupressiforme, to viem iba po latinsky, rakit možno alebo niečo také. Potom je tu dicranum, dvojhrotec. Potom je tu plónik, tie sú krásne. A tieto malinké, to by mohli byť buď to tortuly alebo nejaké bria, to by som musela pod mikroskopom pozrieť, že čo. A ešte je tu toto, na tomto, tak to je brachytecium. V týchto machoch napríklad žijú také, že tardigrády. To sú také maličké, ja neviem, zvieratka, ktoré dokážu prežiť ešte aj vo vesmíre. Oni sú mikroskopické, vyzerajú ako také medvedíky. A oni vyslovene žijú v machoch. Akože fakt sú krásne, to vám ukážem cez internet. A jedny z najodolnejších živočíchov, ktoré vôbec existujú. Fakt, že vraj prežili normálne vesmír, že proste tam sa dali do nejakého stavu anabiózy a potom prišli na Zem a v pohode zase ožili a bez problémov. Taký medvedík. Hej, presne medvedík. Pomalky, tardigrády a po slovensky pomalky. A toto je vlastne, to je z elektronového mikroskopu, lebo to je miniatúrne, to žije proste vyslovene To je známe. maličké. Waterbear. Takýchto super spolužiakov budú mať naše deti v triede.